Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa Mavu, čo je vylepšené HTML pomocou atribútov a umožňuje nám bez jediného riadku JavaScriptu premeniť statické webové stránky na reaktívne webové aplikácie. V dnešnej lekcii si vytvoríme aplikáciu, ktorá bude mať už aj pekný vzhľad vďaka CSS. Tým CSS sa však nebudeme zaoberať, to jednoducho skopírujeme. Bude to aplikácia, kde budeme mať zoznam levelov, ktoré chceme prejsť a ktoré sme už prešli. Kód máme tu, tak ho začneme vytvárať. Vytvoríme si priečinok Mavko. Do tohto priečinku sa aj presunieme a vytvoríme si tu súbor index.html a otvoríme si náš editor Visual Studio Code od Microsoftu. Hneď si spustíme aj server, ktorý sme predtým nainštalovali pomocou npm. Najskôr pomocou emetu si vytvoríme základnú štruktúru stránky. Na konci nestlačame Enter, ale tabulátor. Titulok dáme Code Combat. Úrovne. No a potrebujeme mať odkazy, tento raz až na 3 dokumenty. Dnesko si pridám len odkazy na 2 základné súbory, na Mavo.js a Mavo.css. Si to do hlavičky. Potom v tele si vytvoríme tú našu aplikáciu. Uložisko bude lokálne. Vidíme tu nový atribút mod, ktorý nám určuje, že chceme, aby sa stránka automaticky prepla do editovacieho modu. No a potom tu máme hlavičku, nie teraz hlavičku stránky, tuto, ale môžeme to chápať ako nejaký nadpis. A tá hlavička obsahuje veľký nadpis mojej úlohy. A potom sa dostaneme k hodnote atribútu, kde využijeme funkciu počítaj. Takže atribút máme urobené, to je tu. Takže dokážeme pomocou tejto funkcie počítať, koľko úloh sme už splnili. A tu pomocou tej istej funkcie počítame celkový počet úloh. Takže ideme si v tele v značke main vytvoriť Mavu aplikáciu. Nazveme tú aplikáciu Yeti. Ukladať to budeme iba lokálne. A ten tretí atribút, ten nový atribút mod zatiaľ vynecháme. Dáme si teda tú sekciu s nadpisom značka H1 levely
v odstavci. Ešte aj s vyrazneným písmom získame počet splnených úloh. No a my si nazveme ten parameter hotovo. Aj tú druhú hodnotu uložíme do zvýrazneného písma. Takže hotovo. Teraz bude medzi tým obyčajný text. Hotovo z a opäť strong. Ideme získať prístup k hodnote. Opäť využijeme funkciu počítania a ten parameter si nazveme, oni to máme nazvané ako task úloha, my to nazveme level. Môžeme to uložiť, obnovíme stránku, zatiaľ vyzerá naša aplikácia takto. Zmeníme ten nápis na úrovne, aby to zodpovedalo aj titulku našej stránky. No a teraz v zozname, neuspravenom zozname, ideme vytvárať tú dôležitú časť našej aplikácie, kde budeme môcť editovať naše výsledky. Takže ideme na značku Li. Tu pridáme vlastnosť level. A aby sme mohli pridávať nové levely, odoberať levely, editovať levely, pridáme ten atribút násobný. No a čo konkrétne budeme pridávať, to uložíme do značky label. For nebudeme využívať, teraz tam bude vstupné pole. A typ vstupného pola bude zaškrtávacie poličko, ktoré zaškrtneme, keď sme danú úlohu splnili. A vlastnosť bude hotovo. Môžeme si to uložiť a pozrieť, ako to zatiaľ vyzerá. Zatiaľ máme iba zaškrtávacie poličko a značku, ktorá nám určuje, že to bude neospravedlnený zoznam. No ale potrebujeme ešte aj značku, do ktorej budeme zadávať meno levelu, ktorý chceme prejsť alebo ktorý sme už prešli,
a bude to vlastnosť meno levelu. A môžeme si tam dať aj nejaký prvý level, napríklad tento dokola. Dokola. Uložíme. Pozrieme sa na to. Tak toto vyzerá. Musíme sa prepnúť do editovacieho režimu. A teraz, keď ideme pridávať nový level, tak nám pridá dve veci. Zaškrtávacie políčko a musíme pridať meno levelu. Level, ktorý nemáme splnený, ľadový život. Ľadový život. Vidíme, že fungujú aj tie čísla. Nemáme splnený žiadny level. Neprešli sme žiadny level z dvoch levelov. Takto označujeme prejdený level. Vidíme, že sa mení aj počet prejdených levelov. Teraz ešte pridáme ten atribút, aby editovanie bolo nastavené automaticky. Čiže tento atribút nastavujeme mod. Aplikáciu máme tu. Nastavíme mod na edit. Uložíme a pozrieme sa na to. Vidíme, že nám zmizla možnosť voľby editovacieho režimu. Automaticky môžeme pridávať. Automaticky tu vidíme nápis pridaj level. Tak pridáme level Hitman. No a zobrazíme si aj lokálne úložisko aplikácie. Dáme, že dokola sme splnili. Save. No a teraz, aby sa tá stránka nádherne zmenila, tak musíme pridať štýly, vlastné štýly. Ako som už povedal, iba tie štýly okopírujeme. Toto nie je lekcia o CSS, toto je lekcia o Mavo. Len musíme zmeniť tú adresu, ak nechceme ten súbor CSS stiahnuť. Pridáme tam ešte túto časť adresy na začiatok. Uložíme a vidíme, ako nádherne sa tá aplikácia zmenila. Všetko vymažeme, začneme od začiatku. Je to zlá farba písma, zaujímavé. Musíme zistiť, čo je príčinou tohto správania. Príčina sa bude nachádzať v súbore CSS. V tomto súbore. Takže si pozrieme, ako ten súbor vyzerá. Príčinou je to, že ako selektor sa používa aj presný atribút. Atribút s vlastnosťou meno úlohy. Pozrieme si, či to tu nenájdeme viackrát. Potom máme aj atribút s vlastnosťou úloha a atribút s vlastnosťou meno úlohy alebo titulok úlohy. Takže máme dve možnosti. V našom kóde zmeniť atribúty level a meno levelu
na atribúty task a task title, alebo si tento súbor CSS stiahnuť a upraviť v súbore CSS tieto vlastnosti. Ja zvolím túto druhú možnosť, stiahnem si ten súbor a ešte si musíme potom stiahnuť aj tento obrázok. Img lomeno drevo png. Takže na zistenie obrázka budeme mať túto adresu. Enter a môžeme si ten obrázok stiahnuť. Takže uložiť obrázok ako? Musíme si nájsť ten náš priečinok Mavko. V ňom musíme vytvoriť nový priečinok img. Do neho uložíme textúru dreva a stiahneme si aj toto CSS. Uložiť ako? Musíme ísť o priečinok vyššie. Uložiť. No a teraz ideme upravovať náš program. Takže štýl už budeme mať vlastný. Otvoríme si CSS. Dáme si vyhľadať tú vlastnosť. A ideme nahradzovať. Tu bude meno levelu. A ešte by to tu malo byť trikrát. Tento raz už len level. Level level ešte jedenkrát 1, 2 a tu level. Uložíme. Vidíme, že teraz je ten náš text čierny. Tak toto vyzerá, keď splníme úlohu. Pridáme nový level. Takmer dokonalé mínové pole. Takmer dokonalé mínové. Všetko funguje tak, ako má. Môžeme si to aj ukladať. A keď teraz stránku obnovíme, tak sa nám to zachová v lokálnom úložisku. Je tu ešte jedna zaujímavá vec. Môžeme si pozrieť, ako je ten papier urobený. Papier sa nachádza v selektore hlavný UL. A zaujímavý je tento tieň boxu. A keď klikneme na túto značku, tak sa nám otvorí editor, kde môžeme meniť hodnoty. Môžeme presúvať, meniť offset. Končím túto lekciu, kde sme sa zoznámili s novým atribútom mod. Týmto atribútom nastavujeme automatický mod na editovací mod. Tlačítko edit zmizne.
Funkcia count nám počíta počet výskytov príslušného parametra. Či je to v našom prípade parameter hotovo, alebo parameter level. Vidíme, ako sa dá využiť atribút násobný. Vždy, keď pridávame novú vlastnosť level, tak sa nám tam objaví ašotávacie poličko a vstupné textové pole.